priestoroch novej koncertnej sály konzervatória v Žiline sa krstila kniha. Filipa Marko, Kamila Magálová a Rozdajme si to na pracovnom stole. Autorka, krstná mama a názov knihy to boli hlavné postavy slávnostného popoludnia. Kniha vzbudzuje záujem hneď na prvý pohľad svojou obálkou a pútavým dvojzmyselným názvom. Do samotného diela sú veľmi vhodne zakomponované fotografie, četové správy, SMS-ky, e-maily a samozrejme svojský štýl samotnej autorky. Dynamický príbeh zo súčasnosti nás prevedie svetom, ktorý sa vo forme komunikácie cez internet stáva našou každodennou súčasťou. Mnohí z nás sa takto dennodenne virtuálne navštevujú, četujú, vymieňajú si e-maily či rôzne správy. Kniha je určená práve tým, ktorí touto formou radi komunikujú, a to bez toho, aby toho druhého videli, či v mnohých prípadoch aj poznali, ale i pre tých, ktorí si na internete našli priateľov či lásku. Každému najskôr vyhovuje anonymita. Dokonca ak nechceme, vôbec z nej nemusíme vystúpiť a napriek tomu vedieme pracovné či súkromné rozhovory. Častokrát, ako aj hrdinovia v tejto knihe, pri komunikácii na internete neodhalíme svoj zovňajšok, ale skôr svoje vnútro, svoje myšlienky, názory a pocity. Komunikácia dvoch hlavných postav, ktorá sa veľmi často dotýka reality, nakoniec vyústi do osobného stretnutia a rozhovoru. O tom, či stretnutie v reálnom svete splnilo ich očakávania a ako sa príbeh lásky medzi Zorou a Teodorom vyvíjal, sa dozviete po prečítaní tohto príbehu.